Som Lukáš Gršo zo stránky itnavody.sk a v tomto návode budeme pokračovať s prácou so selektormi. Teraz som si vytvoril nejakú jednoduchú tabulku pre demonstráciu ďalších zo série selektorov, ale toto budú virtuálne selektory. Čo je tabulka? Je úplne jednoduchá. Table heat, table heat, table body. V heade sú definované nejaké hlavičkové údaje a v body vždycky prvá hodnota je hlavičková, ostatné sú dátové. Zober si, že dostaneš nejakú tabulku a teraz ti povie niekto, a rodina číslo 1 je nejaká problémová, tu treba vysvietiť červenou, že nech svietia. A čo ty urobíš? Zoberieš kód, prídeš do prvého riadku, lebo chceš vysvietiť celý riadok, pridáš klasu problém a dáš bodka problém. Background color red. Sú problémovi, nech sú červení. A problém vyriešený. No ale čo keď? No vidíme tu nejaké medzierky. Tie medzierky sú spôsobené tým, že není nastavený border collapse. Čiže není nastavené zhlukovanie alebo teda zoskupenie okrajov, alebo medzi jednotlivými stĺpcami alebo teda medzi jednotlivými bunkami sú malé medzery. To je základné formatovanie tabulky. Tie medzery sme odstránili. No a čo keď teraz, uveďme sa naspäť k problému, a čo keď nemáš prístup k tejto tabulke, lebo tú tabulku generuje nejaký systém a HTML proste nemáš prístup, lebo to generuje redakčný systém a teraz nemáš k tomu proste nejaké práva, lebo sa to každý užívateľ načíta stránku a tabulka sa mu vygeneruje sama. No a klasu tam nepridáš, ale prvého highlightovať chceš, lebo prvý je stále problémový. A na to existuje riešenie a je to nejaký násobný potomok, sa tomu volá. Čiže vieme, že každá tabulka sa skladá z riadkov a ty chceš zobraziť, ako teda zvýrazniť prvý riadok. Tak na to môžeš použiť NTH, čiže násobný, a potomok, čiže nejaké násobné decko. A tento selektor, alebo tento selektor obsahuje nejaký taký formát, že môžeš do ňoho vpísať buď číslo, alebo nejakú násobnosť plus niečo. Tak začneme, že chceš toho prvého. A vidíš, že refreshili sme stránku a prvý je vysvietený, tak ako sme chceli. Ale spravilo nám to niečo naviac, že proste vyznačilo nám to aj nejaký ten horný riadok, ale prečo? Veď my sme povedali, že prvý riadok nech je. No a je to preto, lebo toto je potomok a vždy potomok z niečoho. Čiže vždy prvý potomok sme povedali. Vždy prvý potomok TR. A vidíme, že máme tu na table heat aj table body. Čiže v table heat vždy prvý, aj v table body vždy prvý. Aha, takže tu máme nejaký problém. No a ten problém odstraníme veľmi jednoducho. Povieme, že to je body a vždy prvý potomok v table body. No a refreshneme tabulku a vidíme, že bez zásahu do HTML kódu sme dosiahli náš želaný efekt. A teraz príde tá správkyňa domu, 65-ročná babka. Synku, ale na tom papieri, ako si to vytlačil z tohto, ja chcem, aby každá druhá rodina bola vyznačená sivou farbou, lebo ja mám okuliare a zle sa mi to číta. No a na to tiež funguje tento násobný koreň a prichádzame k tej veci, že proste nepovieme len, že prvá rodina je, ale takto povieme si, že nejaký násobok. A my chceme každý druhý riadok, tak si povieme 2n. N je nejaký násobiteľ, ber to ako nejaké x-ko, hej, čiže tu je to n-ko, a 2 znamená, že každý druhý, hej, každý druhý, sa to takto čudne zapisuje, si to môžeš tak vysvetliť.
A každý druhý riadok je prvý, druhý, prvý, druhý. A každý druhý riadok je červenou. No a my sme chceli tú sivú. Bo ti sa to tak páči. Dajme sivú. A má každý druhý riadok sivou. Každopádne tie násobitele sa dajú kombinovať. A môžeme tam nechať aj to red. A všetko tam je naaplikované. Čiže prvá rodina je zvýraznená. A každý druhý je. No ale čo keď ona ti to povie ináč a povie ti, každý nepárny. Je to to isté ako každý druhý, alebo každý druhý je párny. No tak každopádne v tomto end child funguje aj takzvané odd, čož je každý nepárny. Toto si odstráňme. Čož je každý nepárny a tiež even, to je každý párny. Čiže je úplne také zjednodušenie. Každý párny, každý nepárny sa dá zapísať takto ľahko, namiesto toho, aby sme tam písali 2n a tak. Tiež je možné označiť každý tretí napríklad. 1, 2, 3, 1, 2, 3 a podobne. Vieme označovať takto, čiže párny, nepárny a taktiež existuje aj iný spôsob vyznačenie toho prvého a nemusíme písať end child a do neho jedna, ale funguje first child a tým pádom nemusíme písať zátvorky, ale proste je to taký shortcut, taká skratka a vyznačíme taktiež prvého. Taktiež funguje second child, čiže druhý. Druhý nefunguje. Ale tuším, že isto funguje last. Takže je to o mnoho jednoduchšie, že keby v poslednom riadku si mal nejakú sumarizáciu alebo niečo, že koľko bol súčet a podobne, tak môžeš použiť tento last child alebo first child a podobne. Takže tieto veci by sme mali len tak. No a čo keď povie, že teraz už len taká pikoška, že čo keby povedala, že každý druhý stĺpec. No a tak na zobrazovanie stĺpcov nemáme nič, lebo riadky sú veľmi pohodlné, všetko je v riadkoch. A teraz čo stĺpce? No, stĺpce sú problém. Ale nie je taký veľký, lebo proste na drzáka povieme TD a každý druhý a dosiahneme to isté. Proste každé druhé TD je zobrazené. Každé druhé. Neviem prečo Chrome, používam Google Chrome, to chápe takto, že prvé je síce, keď si inspektneme, vidíme, že prvé je TH, ale neviem prečo to chápe ako table data, hoci je to table heat, no nechám ho v tom. No a proste funguje to aj na stĺpce. Čiže zobrazovanie stĺpcov v tabulke, že by si chcel zvýšiť čitateľnosť pre svoju tabulku, tak sa dá aj takto jednoducho. Tiež napríklad, keby si chcel povedať, že každý tretí, ale chcem to posunúť o 1, že proste nechcem, že hneď od začiatku každý tretí, ale nech je napríklad ten prvý riadok vynechaný a až potom každý tretí. Tak, prvý riadok vynecháme tým, že pripíšeme plus 1 a teraz prvý, druhý, tretí. Čiže 3n ako násobiteľ a plus v odzvukách offset, to povedia Angličania, čiže posun. Takže 3n plus 1. Vidíme, že nám to proste prehliadač tak trochu buguje, tak sme si povedali, že každý tretí, ale plus 1. Takže vieme, že ten 1 sme posunuli, čiže je to chybné, tento je naše table heat, ale teraz sme zaručili každý tretí. No, takže tak fungujú virtuálne násobiče. Čiže zapamätaj si, je to veľmi jednoduché. Častokrát musíš použiť nejaký rodičovský vzťah, buď to klasy alebo niečoho, lebo tieto násobné násobnosti sú brané vždycky väčšinou na celej stránke a aby si s tým nemal problémy, takže si to definuj presnejšie.
Možno, že ešte lepšie by to bolo. No a netreba v tomto prípade. Čiže konkretizuj. Takže nezabudni na zlatú formulu, čiže dvojbodka end child násobnosť plus nejaký posun. Prípadne funguje bez zátvoriek. First a last child taktiež funguje párny a nepárny, a to je even a odd. Takže vidíme, že je to veľmi jednoduché. Nauč sa to, používa sa to často, používa sa to hlavne pri chatoch, pri nejakých komentároch a podobne, že každý druhý komentár je inej farby alebo zvýšenie čitateľnosti vo všeobecnosti. Takže toto sú virtuálne selektory.